povolali ich do akcie. V potrubí pod nádržou A01 došlo k výbuchu a vyteká tam ropa. Lenže toto nie je obyčajný požiar. Najhoršie je to v chemickej zóne. A keď sa rozšíri? Sila možného výbuchu by sa rovnala energii 20 atómových bômb. Hrozí katastrofa. Oheň sa šíri! Ide to sem! Spoznajte strhujúci skutočný príbeh mužov, keby som vám všetko povedal, kto by mal odvahu ísť dovnútra, ktorí riskovali životy. Teraz som to ja proti tebe. Aby zachránili milióny ďalších. O hasičoch nič neviete. Slovenská premiéra. Ohnivé peklo. V stredu o 20:30 na Markíze.